A vy ste to varili? Ja som aj kotelmajster. Jasné. Jeden mal na starosti kotel, ďalšia do toho kibicovala. Kde je tá? Tu kibicujem, áno. Máme tu všetky funkcie, poprosíme jednu vzorku. Ďakujem. Dajme si to takto si to naukladajme. Vzorky sa v lete nejedia. Zabíjačky sú len v zime. Veď, no. Nesadať si do guláša. Nesadať si do gulášových porcií, ani do kotlov, nepokúšať sa na tom zlietnúť. A ešte potrebujem jedného dobrovoľníka. Mladý pán, oni sa tak sympaticky usmievajú. Máte rád guláš? Mám. Pomôžete mi s hodnotením tých gulášov? Hej? Potrebujeme zástupcu mať nestranného absolútne. Takže zdravím a poni. Martin Kmeta. Martin. Grof alebo nižší šľachtic? Nižšia šľachta. Dúfajme, že žiadnu šľachtu alebo šľachu nenájdeme v tých gulášoch. Poprosíme si najskôr 3 vzorky a potom sa do toho pustíme. Hej? Jo. Áno. Takže potrebujeme ďalšie vzorky všetkých, potrebujeme z každého guláša, čo sa tu varil, jednu vzorku. Je to jednoducho povedané, krátko, prosím vás, môžeme dostať sem tie vzorky, aby sme mohli túto súťaž začať? Tak, jedna vzorka tu je, druhá tu je. Koľko sa tu... Tu je tretia, Nie, to netreba. Máme 3 druhy gulášu? Tu ide 4. guláš, čiže máme 4 vzorky. Áno, 4 vzorky. Teraz by som poprosil zlatú lyžičku zo zlata pre grofa. A poprosil by som ešte zástupcov guláša. Jedného tu máme, druhého tu máme, aby prišli sem. To je. Tento guláš varilo družstvo Chili. Už to začínam cítiť. Širého nerozumu. Ja to budem držať. Opatrne. Toto družstvo prehralo, pretože uvarilo horúci guláš. Vidíte, nemali ste to tak zohrievať. Nie. No. My sa teraz poradíme, až potom povieme výsledky. Zatiaľ môžeme pokračovať chvíľu v hudobnej produkcii a my vám to potom zase prekazíme. Projížděl jsem starým Kolorádem, uslyšel jsem výkřik vzdálený, jel jsem podle hlasu a mimo, že jsem ležel tam musím být skolený. Jel jsem podle hlasu a mimo, že jsem stretol jsem tam Mariu Tereziu. A ruty šuty a šlo na Texas. Ruty šuty a šlo na má. Jel jsem podle hlasu a mý muže sú. Ležel tam možným vyskolený. Sklonil jsem se k jeho obličí. Poznal jsem v něm svého dvojníka. Jeho tělo bylo vrbodáme nožem a teplá kremu z rány vytéká. Jeho tělo bylo vrbodáme nožem a teplá kremu z rány vytéká. Ruty šuty Arizona, Texas, karamba! Ruty šuty Arizona má. Jeho tělo bylo vrbodáme nožem a teplá kremu z rány vytéká. Jeho tělo bylo probodáno nožem, teplá kremu z rány vytéká.
ke mně se zmírají. Jediný boj padne jediný, byla to na mě léčka, já to nevěděl, jako starý vůz jsem naletěl. Byla to na mě léčka, já to nevěděl, jako starý vůz jsem naletěl. Ruty, šuty, Arizona, Texas. Karamba! Ruty, šuty, Arizona má. Byla to na mě léčka a já to nevěděl, jako starý vůz jsem naletěl. Byla to na mě léčka a já to nevěděl, jako starý vůz jsem naletěl. Když se žorku Arizonu znát, nemusíš o mě jezdit výdapý, musíš o mě 3 let ženy milovat, a toto můžeš Arizonu znát. Toto může 3 let ženy milovat, a toto můžeš Arizonu znát. Ruty, šuty, Arizona, Texas. Karamba! Ruty, šuty, Arizona má. Musíš mě 3 let ženy milovat, a potom můžeš Arizonu znát. Musíš mě 3 let a ženy milovat, a potom můžeš Arizonu znát. Stále prebieha ochutnávanie. Máme zatiaľ iba 3 porodcov. Je to veľmi náročné, pretože pri guláši by sa mal hodnotiť aj vzhľad, aj to znamená aj hustota, či človek tam cíti nejaké zahusťovanie, alebo sú tam naozaj tie zemiačiky rozvarené iba, či je už mäso akurát, alebo ešte je tesne pred dovarením, alebo už je tesne po dovarení, čiže sa rozpadne, ešte človek sa ho nedotkne. No, je to náročné. Je to veľmi náročné. Ako sa to hodnotí? 1, 2, 3, 4? Alebo 4, 3, 2, 1? Môžeme si ich tak, no presne tak, ale to si povedal to isté len odzadu. Čiže ťažko sa v tomto vyznať v tebe. Martinko, ty ako nestranný, skús začať. Ako by si to zhodnotil, čo ti ktorý gulášik povedal, a teda ktorý by bol ten tvoj favorit? Prípadne povedzme si, ktoré by boli také 2 najlepšie a na ktorých sa zhodneme, tak tento vyhrá. Môže byť tak? Môže byť tak. Dobre. Tak ja by som hodnotil, že ten chili bol ako fakt chili, ako štiplavý, ale tá štvorka, tak hovorím, tá štvorka bola také najchutnejšie, to mäso ako uvarené, aj tá vyváženosť tej chuti, aj tej hustoty akurát, aj toho zladu. Čiže 1 a 4 majú po 1 zlatej. Mňa chili prekvapil tým, že nielen, že bol chili, ale bol aj taký horúci, že som si tak obaril jazyk, že už som ostatné chute necítil. Čiže veľmi dobrá taktika pre družstvo chili, by som povedal. Aj táto chili slečna, ktorá nám tu robí spoločnosť. A ten druhý sa mi zdal tiež taký, že je hustejší. Tretí už bol super. A pretože ja mám rád chili, ale aj mám rád štiplavé, ale nie až tak ja by som s dovolením tvojmu chili nedal zlatu, ale 3 a 4 by som zlatku dal, pretože ten 4 bol naozaj taký, že mäsko sa už rozpadávalo pekne v ústach. Aj nám to krásne nabrali, že je tam aj trošku masného očka, ktoré tak mrká celý čas na nás, ktorí neveria, môžu sa ísť bližšie pozrieť. Jednu vzorku, 2 nám nabrali úplne bez masti. Takže 3 a 4. Šaško? Áno, teraz ja som posledný, jasné, že to mám najťažšie, ale ja by som to akože tak, že 1, 2, 3, 4 sú vzorky, hej, a ja by som to ohodnotil tak, že 1, 2, 3, 4, hej, to znamená, že ja dávam prvé tiež 2 tej 3 a 4, no, lebo tá sa mi zdala tým. Takže tým pádom najviac ocenení získal guláš vzorka číslo 4, a vzorka číslo 4 nám pochádza z... Tu máme víťazku. Ale nedali mi ani tričko. Vidíte, aké sme chudobná firma. Ale mám ho rada záhrady. Gratulujem. Tak aký bol postup? Postup bol taký, že ráno tam 4 stupne pribudlo.
dali suroviny a dobre to dopadlo, lebo sme vyhrali. A máte nejakú tajnú ingrediencie? Trošku červeného vínka. A predtým alebo potom? Počas varenia. A do guláša ide aké množstvo? Keby sme neboli medzi toľkými ľuďmi aj do seba. Aha. Čiže doma na záhrade aj do seba. Doma na záhrade do seba a potom už chutí všetko lepšie. No. Plus jedno vínko. Aj niečo do seba, aj niečo na seba. Ale pre ostatných zúčastnených tiež tu máme Samozrejme, všetci dostanú ceny. Vínečko každému. Nech sa páči, všetkým gratulujem a hlavne gratulujem všetkým, ktorí sa podujali variť nielen ten guláš, ale variť sa aj tuto v tom teple. Klobúk dole pre všetkými. Táto pani vykrikuje už asi 5 minút, že jej to nevadí, že ona víno nedostala, lebo jej to nevadí. Lebo ona víno ona ani nepije. Ona ani nepije a jej to vôbec nevadí. Áno, nevadí to, že... Nevadí. Gratulujeme. Stalo sa tu. Áno, tu je to víno. Áno, nech sa páči. Vy ho nechcete, vám to nevadí, ale tu máte, zoberte si ho. Tak. No. Pivkový podlo, lebo nič nám nedali celý deň. Odo mňa pýtate pivko, hej? Nie od vás. Od koho? Čo je? Od kapely. Kapela, prosím vás, nejaké pivo. My vám môžeme dať akurát tak pieseň peknú. Kapela, že ste sa o nás starali od rána. Áno, aj vy o nás, tak navzájom. Kapela, hroj! Áno, Grof vybavil, takže tácka piva, kto vydrží, je na ceste. Je teplé, ale je to pivo. Ďakujeme Grofovi. Tak, takže guláše sú vyhodnotené. Fotopauza.